Trápia vás doma náročné či neutíchajúce záchvaty hnevu alebo plaču vášho dieťaťa. A priali by ste si, aby existovalo niečo, čo by vám aj vášmu dieťaťu pomohlo lepšie zvládnuť tieto záchvaty a konečne znížiť ich počet a intenzitu. Ahoj, ja som Jana Gottwaldová, autorka projektu Šťastný rodič. A v tomto videu vám predstavujem môj kľudný kútik. Je to sada učiacich plagátikov pre deti ideálne vo veku od 2 do 6 rokov, s pomocou ktorých vytvoríte doma priestor, kde môže dieťa bezpečne prežívať všetky svoje emócie a učiť sa ich lepšie zvládať. Vďaka obrázkom na týchto plagátoch a hlavne s vašou podporou sa dieťa naučí lepšie identifikovať a pomenovať, ako sa vlastne cíti. Máme tu. A takisto sa naučí porozumieť tomu, čo vlastne samo chce a potrebuje. A vám to strašne uľahčí život, pretože väčšinou za nejakým nevhodným správaním sa skrýva nejaká nenaplnená potreba. A keď ju dokážete spoločne identifikovať, môžete ju naplniť a odstrániť tak príčiny nevhodného správania. To máme tu, čo moje telo potrebuje teraz. A takisto sa s pomocou nich naučí, že v nejakých silných emóciách mu môže niekto alebo niečo pomôcť. A že namiesto nejakých nevhodných prejavov správania, ako je kopanie, hádzanie, rozhadzovanie vecí, ničenie vecí, búchanie, kričanie a hryzenie, môže prejaviť to, čo cíti, aj nejakým akceptovateľným spôsobom. Využívaním môjho kľudného kútika podporíte u detí uvedomovanie si vlastného prežívania a reakcií v tele, čomu sa hovorí mindfulness. A to je veľmi dôležitá zručnosť aj v našom rodičovstve, pre nás dospelých. Takisto rozvíjate tým emocionálnu inteligenciu a empatiu u detí a prehlbujete vzájomný vzťah a vašu blízkosť. Môj kľudný kútik je súčasťou tzv. Time-in prístupu k riešenia emócií u detí, ktorý vznikol ako protiváha tradične využívaného tzv. Time-out prístupu. Time-out je z anglického trestná lavica, čiže je to vlastne trest, na ktorý posielame dieťa za nejaké jeho nevhodné správanie alebo nevhodné prejavy prežívania emócií, ktoré sú veľmi typické a sú na dennom poriadku práve v tom období od 2 do 3 rokov a poťažmo až do 6. A sú úplne prirodzené, pretože dieťa ešte nevie sa samozregulovať kvôli tomu, že má nezrelý mozog a potrebuje v emóciách tzv. Koreguláciu, to znamená kľudného dospelého, ktorému pomôže vrátiť sa do vyrovnaného stavu a následne začať sa zase správať tak, ako je normálne. Time out teda znamená poslať dieťa niekam do izby a povedať mu vráť sa, až sa ukludníš a až budeš zase normálny. Ale tento prístup nepomáha, pretože podporuje akurát v dieťati izoláciu, pocit neprijatia, nepochopenia, pocit zahambenia. A to je niečo, čo sa dieťa v takomto malom veku, s čím sa nedokáže ešte samo vyrovnať a potrebuje k tomu našu pomoc. Takže pokiaľ sa vráti z toho time-outu, síce navonok kľudný, znamená to, že pocity, ktoré prežíval, nespracoval, ale ich potlačil. Potlačil svoje prirodzené prežívanie na úkor toho, aby bol prijatý, aby nebol nami odmietaný. Naproti tomu ten time-in prístup pracuje s myšlienkou, že všetky emócie sú v poriadku. A neposiela dieťa od rodiča preč, ale naopak. Zdôrazňuje to, že práve v tých emóciách dieťa potrebuje toho rodiča, aby spolu s ním tými emóciami prešlo. A keď k tomu máte pomôcku, ako je táto, tak vám to pôjde jednoduchšie, rýchlejšie a efektívnejšie. Tak, skôr než si povieme, ako kútik zriadiť a používať, chcem povedať, ako ho nepoužívať, lebo aj to je veľmi dôležité. Nepoužívajte kútik ako miesto, kam pošlete dieťa, aby sa samo ukludnilo, pretože tam má obrázky, ktoré mu v tom pomôžu. Tak to úplne nefunguje. Je to time in, to znamená, je to spolu s vami. Keď budete dieťa posielať, aby sa samé
ukludnilo a naučilo pracovať so svojimi emóciami. Predlžujete vlastne iba ten čas, kedy sa dieťa naučí porozumieť svojim reakciám, pretože samo to ešte nedokáže. Potrebuje s vami o tom hovoriť. Ak má byť môj kľudný kútik miesto, kde dieťa chodí zahambené a odmietnuté, tak ho určite nepoužívajte. A ako ho teda možno použiť? Môžete si plagátikmi vyzdobiť nejaký kúsok steny okolo miesta, ktoré je dieťaťu príjemne, kde sa cíti bezpečne. Pridáte tam nejaké obľúbené hračky, ktoré mu možno pomôžu v tom, aby sa skľudnil, aby robil činnosť, ktorá je pre ňoho taká uvoľňujúca, ukludňujúca, príjemná. Je to miesto, kde je priestor aj pre vás, pretože často tam môžete byť spolu. A je to miesto, kde sa bude rado vracať sa a hrať sa aj samo. Môžete si plagátiky nechať len ako zošiť, nemusíte ich nutne lepiť na stenu a spolu si ich listovať, kdekoľvek sa zrovna posadíte s dieťaťom. Aj to je varianta. Na začiatok doporučujem práve nechať si tie plagátiky iba vytlačené niekde po ruke a prvýkrát sa k ním dostať v nejakom kľudnom momente, keď sa budete chcieť vrátiť možno k nejakej situácii, ktorá sa vám stala, ktorá bola náročná, lebo v nej boli emócie a vy si budete s pomocou tých ilustrácií hovoriť o tej situácii s dieťaťom, čo asi prežívalo, čo asi potrebovalo, čo by mu trebárs pomohlo. No a opakovaním takéhoto postupu si dieťa možno zvykne na tieto ilustrácie, zamiluje si ich a samo si bude chcieť vyhradiť nejaký ten priestor, kde sa k ním bude môcť vrátiť. Ako by to teda v praxi mohlo vyzerať, keď prídete s dieťaťom do môjho kľudného kútika spracovávať nejakú emóciu? Poďme sa na to pozrieť. V prvom rade, pokiaľ chcete dieťa niečo učiť, uistite sa, že ich mozog už je v regulovanom stave. To znamená, že už neprebieha tá emócia v tom svojom prejave aktívnom. To znamená, že už sme ukľudnení. Pravdepodobne k tomu dieťa použilo vašu prítomnosť a váš kľud, aby dokázalo zregulovať tú aktuálne prebiehajúcu emóciu. A potom môžete prísť do kutika a porozprávať sa o tom, čo sa stalo. Ako si sa cítil? Bol si asi nahnevaný. Alebo aj niečo ďalšie? Aha, ty si bol sklamaný. Ty si bol strašne sklamaný, že som neprišla pre teba autom. Už tomu rozumiem. A ako si sa ešte cítil? Unavený. Jasné, ty si bol unavený. Tešil si sa proste domov. A myslel si, že keď prídem autom, tak to prebehne rýchlejšie. Čo by si teda potreboval? Potreboval si sa niečoho napapať. A oddychovať? Už nie si unavený? Vtedy si sa cítil unavený. A už je to dobré, lebo sme sa potulili. Áno, potreboval si aj moju prítomnosť, aby si sa dokázal skľudniť. A objať mamku. Super. A pomohlo ti aj to, že som ťa vypočula. Chcel by ste teraz v kútiku s niečím pohrať? Poskladať si pucle? Nie. Chceš sa ísť napapať radšej. Dobre, tak si ideme niečo spapať. A poďme si ešte povedať, čo môžeš urobiť miesto toho, aby si na budúce nemusel v škôlke v šatni tak moc kričať a búchať o zem. Môžeš mi to skúsiť povedať, čo ťa vlastne trápi. Čo dráčik? Hlboký nádych a výdych. Pomohol by? Skôr by pomohlo povzdychnúť si, že? Povedať, ach jo, ja som sa tak tešil, mami, že prídeš autom a ty si neprišla. V plagátiku potreby nájdete možno mnohokrát inšpiráciu na to, čo sa skrýva za nejakým nevhodným správaním vašeho dieťaťa. Pretože okrem takých tých bežne známych potrieb, ktoré sa týkajú prežitia, hlad, oddych, spánok, nejaké objatie, nejaký pocit bezpečia. Často zabudáme na potrebu, ako je autonómia, potrebu rozhodovať sám o svojom živote, potrebu vymedziť sa, povedať nie, byť rešpektovaný,
byť braný vážne. A samozrejme môžete si k obrázkom dokresliť, dopísať, dolepiť ešte to, čo vyhovuje vám, vašej domácnosti, vašej situácii. Môj kľudný kútik objednajte na www.šťastnyrodič.sk/produkty a ak sa chcete inšpirovať ohľadne ďalších oblastí rešpektujúceho rodičovstva, prečítajte si niektorých článkov na blogu alebo si stiahnite moju výzvu zadarmo, ako prestať kričať na deti za 10 dní.